Ahoj, dobrý večer. Tak, pripravím si pre vás taký malý report. Čo myslíte, priatelia? Už sú tu? Čo vidíme? No zatiaľ len tmu. Ale keď prídeme bližšie, tak už sú tu? Už sú tu. Pozeráme sa na autobus SOR ICN 10,5 metra. Dnes boli kolegovia poprvé kúsky, ktoré budú u nás jazdiť. No, neviem ten autobus ešte posúdiť ani náhodou. Tu je ďalší, tamto vzadu ďalší. No, nevidím ho ani za denného svetla, takže dojmy mám kadejaké, ani sám neviem aké. No a uvidíme, čas prinesie, nejaké videá urobíme a čo napríklad je tu iné, aha, pozrime sa, je tu iné madlo na otváranie motora a pozrite sa, kde sa ten motor otvára, do vrchu na plynových sperách, pohľad na motor, dobre, príde čas, keď si všetko riadne popozeráme, naštudujeme a podelím sa s vami o svoje poznatky a dojmy. Tak to by bolo zatiaľ všetko. Majte sa pekne, priatelia, dobrú noc. Ahoj, autobusom zdar.